Takže prosím vaše meno a priezvisko. Zuzana Čemi. Ivan Čemi. Odkiaľ ste k nám prišli? Z Malaciek. Ste tu prvýkrát? Áno. V akej oblasti pracujete? A ak pracujete teda so psíkmi, tak nám povedzte niečo viacej o vašej práci. No, my so psíkmi pracujeme len čisto ako, to je naše hobby. Práca vlastne naša nemá nič spoločné so psíkmi. A máme 2 svojich a vlastne robíme dočasky pre OZK. Takže máte skúsenosti s rozličnými povahami, s rozličnými veľkosťami dá sa tak povedať, že áno. a s rozličnými vlastne osudmi tých havinkov. Áno. Kde ste získali informáciu o tomto seminári? Na internete. S akým očakávaním ste prišli na seminár? Prečo ste sa rozhodli prísť na tento seminár? Či kvôli samotnému Rudovi, alebo kvôli tomu, že využijete tieto skúsenosti v oblasti práce so psíkmi? No očakávame, že niečo využijeme, lebo tým, že každý pes je iný a tu získame nejaký taký univerzálny ako keby návod, tak ho vieme uplatniť hneď na každého. Čiže áno, dneska je tu naozaj akože rozliční havkači sú tu A dneska. hlavne u tých dočaskových, tí psíkovia si prešli, majú rôzne osudy a vlastne aj rôzne formy správania a tak ďalej, čiže toto je pre nás dosť veľký prínos, si myslím, hej, že už sme sa so všeličím stretli, takže... Čiže tým pádom ste odpovedali aj na ďalšiu otázku, čo ste sa dozvedeli a čo vám to prinieslo, že či tento seminár vlastne vám nejak pomohol? Určite áno, určite nejaké vedomosti sme načerpali a budeme ich využívať. Ako sa vám tu páči? V priestoroch s ľuďmi, so psíkmi? Pohode. Fajn prostredie. Jasné. A odporúčili by ste tento náš seminár s Rudom Desenským aj svojim priateľom alebo ich psíkom, alebo poprípade tým adoptívnym rodičom, čo si berú, v úvodzovkách rodičom, čo si berú psíkov z dočasky? Áno, však ja pána Desenského mám v podstate napozeraného hlavne cez internet, takže hej, aj niektorým adoptívnym rodičom som odporúčala nejaké metódy, teraz čo sme mali jedného napríklad, takže skúšame. Samozrejme nie na každého psíka sa dá všetko aplikovať, ale treba Každý ako človek, ako tak ľudia, aj presne. Presne tak. Tak a posledná taká otázka všeobecná, že čo by ste odkázali ostatným psíčkarom, či už teda tým vašim, čo si od vás zoberú psíkov, alebo teda ostatným, čo stretávate napríklad na ulici? Môžeš odpovedať? Na začiatku treba určite zvládnuť, ak sú nejaké problémy. Potom je pohoda, vidíme to tu, že keď proste ten vzťah je potom úplne super. Čiže nejaké tie jasné pravidlá, aby si človek zvolil? Určite jasné pravidlá, nie je to jednoduché na začiatku, čiže netreba polaviť, však tuto máme jasný príklad, aj ako on to sám prezentuje. Čiže ten zodpovedný prístup, nech človek nepolaví. Prístup a hlavne dochovať tie zvieratá až do konca, to je moje gro. Nezradiť ich. Nezradiť ich, tak. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem.